Ja by som sa vrátil k téme. Ty si spomínal tie vetry. Hej? Tak ja som v nemocnici som ležal a vedľa mňa ležal starší pán, občan, spoluobčan maďarského pôvodu, pán Almáši, a keď prišiel lekár na vizitu, tak sa už spýtal, tak čo pán Almáši, vetri idú? A on povedal, hot ide.